Poď. No, poď. Stop. Začínam smerom do Rače, vyzbrojený 2 maticami a ide sa na bratislavskú perlu, na projekt Metropolitan. Na dnes hlasili celkom v pohode podmienky, malo byť okolo 3 až max nejakých 6-7 stupňov a malo sa vyčasiť okolo 12. mierne po 12. a cesty sú trošku mokré. Odchádzal z domu, bolo mierne mrholenie, ale už je vidno prvých pár modrých fliačkov na oblohe, takže dúfajme, že to bude dobré. Síce sa malo o 12. ukázať slnko, za to ale začalo mierne mrholiť. Tak uvidíme, no. Lišty sú ešte horšie, ako som si ich pamätal. Ale nevadí. Nevadí, vyskúšame. Takže dneska nevylezené, ale nejaký progres tam je, no akože myslím si, že je šanca to vyliezť. Dosť robil problém prvý krok, ten mi za začiatku išiel a potom mi už vôbec nešiel a potom ten taký dlhý krok do lišty, kde evidentne Oli padal, ale myslím si, že som sa ho naučil trošku lepšie, takže myslím si, že je tam asi šanca, je tam určite šanca, no. No, tak prvý výjazd na perlu tohto ročnej sezóny zahájený, začalo to zaujímavo. Našiel som lepší autobus, ktorým by sa dalo ísť, až na to, že ma previezol do Svätého Jura, takže som si trošku počkal na zastávke, našťastie išiel pomerne rýchlo ďalší, takže som tu na Vajnorskom potoku. Krásne slnečno, teplo na mikinku, na to, že je témer Vianoce, druhá polka decembra, tak veľmi prívetivé počasie. Na lezenie dneska bude, si myslím, ideálne. Dneska sa chystám viac menej nachystať matrace, trošku si pripomenúť kroky, vyskúšať direkt. Uvidíme, ako to pôjde a na najbližšiu stredu plánujem plnohodnotnú session, budem mať dovolenku z práce, takže dneska bude taká prípravka. 2 matice plus sitka, nie je to až také zlé. Priatelia, tak toto je brutál. Ale došlapal hore pod perlu. Spotený som len v mikine s vyhrnutými rukavmi. Svieti slnko, modrá obloha nad celou Bratislavou. No akože úplná jar, nechápem, čo sa deje. Brutál. Niekde tuto za nami je perla. No akože paráda. Možno bude aj moc teplo dneska.
To je tak strašne ďaleko! No, zatiaľ dostávam celkom solidnú nakladačku od Metropolitanu. Podarilo sa mi spraviť krax, ktorý som neviem, či vôbec spravil doteraz, možno raz som ten krok aj reálne urobil. Ale už som to nedoliezol. Ešte sa mi napríklad nepodarilo spraviť prvý krok, čo je len taký odraz zo zadku, taký veľmi nepríjemný krok, kde jednoducho poriadne sa to nedá podložiť maticami. Aj si nie som istý, do akej miery by som nemal podkladať, takže no, to je jednoducho krok, ktorý mi stále uniká. Chyty sa nezväčšili, chyty sú stále ukrutne malé a celý ten boulder je proste silový, je to body tension. Proste tuto človek naozaj musí stláčať aj s výškom tela. Je to taký divný hybrid malých líšt a kompresie. Je to strašne zvláštne. Neviem, čakal som, že to možno pôjde trošku lepšie, ale aj po ceste sem som si vravil, že asi nie je dobré mať úplne očakávania. Každopádne ten krok som spravil a to som si vravil, že keby som spravil už len ten krok dneska, tak by to bolo fajn. Rád by som to ešte od neho doliezol. To by bolo ideálne, ako progress check na dnešok. A uvidíme, čo v stredu, no akože snažím sa nezamýšľať veľmi nad obťažnosťou, ale tá vec je ťažká. No, nebudem predbiehať. Nemám to vylezené. Keď to vyleziem, uvidím, aké budú pocity. Tam! No, tak dneska úspešne. Metropolitan Direct je vylezený. Aj keď bolo to teda LTT, už také hodne šero. Do obeda ešte pršalo. Vôbec som nevedel, čo sa dneska bude dať. Už som išiel tak s takou malou dušičkou, že možno len pôjdem zobrať boulder matky, lebo ráno to naozaj nevyzeralo dobre, ale nakoniec bolo super. Nakoniec mám pocit, že dokonca lepšie podmienky ako v nedeľu, kedy bolo sucho, ale akože teplo, ale na skale bolo v pohode. Takže dneska to vyšlo, no. Dneska to vyšlo. Nakoniec bola kľúčová beta od Zavakiho. To, čo robil on, že vlastne ľavou nohou nezostával pod previsom, ale vyslovene ňou ešte stískal a tým pádom sa ten krok dal spraviť staticky, ten prvý. Aj o mnoho to uľahčilo ten štart. Kľúč na krax bol jednoducho zostať len zdvihnutý a len trpezlivo, kým to vydá. Takže super, spokojnosť.
Poď. To je ono, poď. To je ono. To sa práve nestalo, čo sa stalo. Stalo, stalo. Yes! No a projekt Metropolitan už nie je projekt.